Vo 8. kole najvyššej súťaže mal MFK Zemplín Michalovce dočinenia so Žilinou. Prišiel líder ku nám, takže sme sa tešili a povedal som chlapcom, nech si to idú užiť a nech sa k tomu postavia profesionálne a nech sa snažia na maximum a uvidíme, na čo to bude stačiť. Už v 4. minúte domáci Danko zamestnal brankára Volešáka. Po necelej štvrť hodine súboja po Mazáňovom centri dobre hrajúci Špalek otvoril strelecký účet zápasu. O 2 minúty Žovčák zahral priamy kop. Následná Škutková hlavička opečiatkovala Brvno. Ani v ďalšom priebehu prvého polčasu sa domácim nepodarilo skórovať. Tak vieme, že proti takému silnému superu nebudeme mať veľa šancí. No a každú jednu musíme využiť, aby sme mohli pomýšľať na nejaký úspech. No, toto musíme zlepšiť, lebo ináč nemôžeme pomýšľať na nejaký úspešný výsledok. Na začiatku druhého polčasu po faule na obrancu Markosa Pereza sa diváci dožadovali pokutového kopu. Píšťalka rozhodcu ale zostala nemá. Perez pre zranenie odstúpil z hry. Domáci sa však aj napriek tomu držali statočne. V 62. minúte sa neujala ani Gričová tvrdá strela. V polovici druhého polčasu po centri z pravej strany Kaša zaznamenal ďalší gól hostí. Super už nemusel toľko útočiť, áno, trošku sa zavrel do boxu a my sme potrebovali otvoriť. Snaha tam bola, ale chýbala tá ľahkosť v ofenzíve. 10 minút pred záverom zápasu po Kostelníkovom centri skončila Podhorinová hlavička na žrdi. V 85. minúte rýchlonohý Špalek obišiel Sedláka, lenže namieril iba do Brvna. Čo je zaujímavé, rozhodca neuznal hosťom dva góly, padli totiž z offsajdu. Hlavne pre smolu v koncovke MFK Zemplín podľahol Žiline 0-2, utrpel prvú domácu prehru v tejto sezóne. V ďalšom kole sa Michalovce predstavia v Trnave. Potom mužstvo od Laborca v domácom prostredí privíta Mijavu. Toto stretnutie sa uskutoční v sobotu 24. septembra so začiatkom o 19. hodine.